Správny tréning. Little me, baby. To je málo. Urobí aj z najväčšieho dreva. Aha, celé ti to pokazila tam. Sexikosť. To je ono. Sex v priamom prenose, to nemôžem robiť takto. Porota bude mať čo robiť, aby rozdýchala vzrušujúce vystúpenia. Ja som sa nevedel, kam sa mám pozerať. Dievčatá hole. Nás to zdvihlo zo sedačiek. Špeciálnych hostí. Tak čo chýba Toma? Vítam medzi nami Mirušku. To ma naozaj veľmi dojalo, je falzet na záver. Aj dvoch čekovských na jednom pódiu. Ja som úplne že pomýlený. Tvoja tvár znie povedome. Už teraz na Vojo a v nedeľu o 20:30 na Markíze.